Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Jostein Gaarder. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betlehema. Príjemné počúvanie. Päť oviec sa vyštveralo do horského sedla a teraz už bežalo údolím do úrodného poľnohospodárskeho kraja. Okolo stáda poletoval Umuriel a za nimi kráčali Jakub a Jozue, Gašpar, Baltazár, Efiriel a Elizabet. Boli na ceste do Betlehema, aby na svete privítali Ježiša. Za sebou nechali jazero pri meste Biel a ešte niekoľko ďalších. Najväčšie a najkratšie sa im zdalo Ženevské jazero. Bolo to najtrblietavejšie jazero, aké Elizabet v živote videl. Tak sa ligotalo, ako keby na zem spadol kúsok neba. Až keď sa pozrela hore a zistila, že v nebi nie je diera, mohla si byť istá, že obraz zračiaci sa v jazere je skutočne len jeho obraz. Pokračovali po starej hradskej pozdĺž rieky a vklinenej do hlbokého údolia. Efirem im vysvetlil, že rieka sa volá Hrôňa a všetká alpská voda, ktorá sa v nej prúdi, sa vleje najskôr do Ženevského jazera a potom tečie ďalej až do Stredozemského mora. Po starom moste prebehli na druhú stranu rieky a zastavili sa pred kláštorom svätého Mórica. Zo všetkých strán ho obklopovali vysoké alpské štíty pokryté snehom. Máme rok 1079 po Kristovi, prehovoril Efiriel. Už od 7. storočia, obklopení vysokými vrchmi, tu žijú mnísi a velebia Boha a jeho stvoriteľské dielo. Kláštor postavili nad hrobom svätého Mórica, ktorého v tomto údolí zabili v roku 285, lebo odmietol uctievať rímskych bohov. Sotva dohovoril, z kláštora vyšiel mních, Gloria Dei pozdravil ich s malým úklonom hlavy. Podobne odvetila Elizabet, hoci nerozumela, že mních vraví. Cítila, že sa patrí, aby aspoň niekto z nich odpovedal. Mních až teraz zbadal oboch anielov. Pokľakol na zem a zvolal: Aleluja, aleluja. Mnísi podľa všetkého neboli na anielské návštevy nejako zvyknutí, hoci kláštor ležal vysoko v Alpách, takže boli vlastne najbližšími susedmi anielov v nebi. Umuriel sa vzniesol pod pol metra nad zem, ľahúčkým zamávaním krídel namieril rovno k mníchovi a zamatovo mäkkým hlasom povedal: Neboj sa, nemusíš z nás mať ani najmenšie obavy. Vybrali sme sa na menší výlet do Betlehema, kde chceme pozdraviť malého Ježiška. Pred mnícha prestúpil kráľ Gašper z Núbie, slávnostne povedal: Pokoj s tebou a s tvojím kláštorom. Ako vraví anjel, sme na ceste do svätej zeme, aby sme sa poklonili kráľovi kráľov v Dávidovom meste Betlehem. S tými slovami sa vydali na ďalšiu cestu. Dorazili do mestečka zvaného Martigu. Všimli si tam zvýšky rímskeho divadla. Aj Rímania používali túto cestu cez Alpy, vysvetľoval anjel Efiriel. Oveľa neskôr tadiaľ to tiahol so svojím vojskom na juh Napoleon. Do Betlehema zvolal Jezue a všetci už stúpali smerom k vysokým vrchom. Vzduch bol úžasne riedky a priezračný a Elizabet sa v duchu spýtovala, či nestúpajú rovnako do neba. Cestou zbadali niekoľkokrát horské zajace, svište i kozorožce. Po vetri krúžili vrany i supy a zo
a z kosodreviny občas vyletela snehuľa. Na najvyššom bode priesmiku uvideli masívnu stavbu. Hodiny ukazovali rok 1405 po Kristovi, povedal anjel Efiriel. Dom, ktorý vidíme, je útulok, môžu v ňom prenocovať ľudia, ktorí prechádzajú cez Alpy. Je úplne nový a postavil ho v nich Bernard z Menthonu. Odteraz až po všetky časy tu budú žiť benediktínsky mnísi, aby zachraňovali pocestných, ktorí zablúdia v horách. A v tom im budú ochotne pomáhať múdre psy Bernardíny. Tak to má byť, ozval sa anjel Umuriel, pretože Ježiš učí ľudí, aby si navzájom pomáhali, keď sa ocitnú v núdzi. Raz nám rozprával o človeku, ktorý by sa vydal na cestu z Jeruzaléma do Jericha. Zrazu ho prepadli zbojníci. Ostal ležať takmer bez života vo priekope a sám si nevedel pomôcť. Okolo neho prešiel jeden kňaz, po ňom aj druhý, ale ani jeden sa nesklonil a nepomohol neborákovi, ktorý bojoval o život. Ježiš vtedy povedal, že byť kňazom nemá cenu a kňaz nepomôže človeku v núdzi. V tom prípade nestoja za nič ani všetky jeho zbožné modlitby. Elizabet prikyvovala a Umuriel pokračoval. V tom tade šiel Samaritán a Samaritáni neboli v Judsku obľúbení, pretože vyznávali vieru, ktorá sa od židovskej trošku líšila. Samaritán však bol milosrdný, tomu nešťastnému človeku pomohol a zachránil mu život. Tak to má byť, pretože je na nič, ak veríme v nejakú správnu vec a pritom nevieme pomôcť ľuďom v núdzi. Elizabet opäť prikývla a anjelikové slová si uchovala v srdci. V jednom mieste sa priesmik delil na dva a práve tam stál muž a v rukách držal veľký nápis. Na sebe mal dlhý červený plášť. Keby sa nepomohol človeku, by si myslel, že vidí z kamenného Rímana z čias Rímskej ríše. Na nápise sa skvelo veľkými písmenami do Betlehema. Bola na ňom aj šípka, ktorá ukazovala, akým smerom treba pokračovať. Živý ukazovateľ cesty, vykríkla Elizabet. Efiriel prikývol. Vravím vám, ten ukazovateľ je určite jedným z nás. Umuriel sa tak nadchol, že i hneď zlietol rovnako k mužovi a volal. Neboj sa, len sa neboj. Muž s nápisom sa však ani trošku nevyľakal. Pristúpil o krok bližšie k Elizabet, podala jej ruku a riekol. Blahoželám. Nie, vlastne to nie je správne. Chcem povedať k vašim službám, priatelia. Najprv mi však dovoľte, aby som sa vám predstavil, lebo aj ja mám tú česť účinkovať v tomto adventnom kalendári. Volám sa Quirinius a som správca provincie Sýria a rád by som sa s vami zoznámil. Nevyzerám najhoršie, viem však dobre, že najdôležitejšie je byť milý a dobrý. Dixi, hovoril tak komicky, že Elizabet sa zachychotala. Akoby naraz hovorili dve osoby, pretože sám sebe ustavične skákal do rieč. Podal jej nápis, ktorý držal v ruke, zrejme celú večnosť. Vietor mu rozvieval rúcho. A toto, prosím o chvíľu pozornosti, priatelia, mám tu totiž čerešničku. A aby som nezabudol, tá čerešnička je pre teba, Dixi. Obratil sa k Elizabet. Elizabet si ho začudovane
premerala. Ten nápis je pre mňa len z jednej strany, odpovedal Quirinius, totiž musíš ho otočiť. Pekne ho obráť. Chápeš? Dixie. Elizabeth nechápala, prečo celý čas vravel Dixie, veď na blízku nebol pes ani mačka, ktoré sa takto často volajú. Aniel Efiriel jej však pošepol, že Dixie je po latinsky. Vraj to znamená asi toľko, že dohovoril. Elizabeth nápis obrátila a na svoje nesmierne prekvapenie zistila, že to, čo drží v ruke, je adventný kalendár s 24 okienkami. Ponad všetky okienka bol namaľovaný portrét mladej ženy s plavými vlasmi. Žena stála pred mohutnou chrámovou kupolou. Prvých 12, riekol Quirinius. Smieš si otvoriť len prvých 12 okienok. Tak to bude v poriadku, pretože presne toľko máme za sebou. Pekne sme sa rozbehli, Dixie. Elizabeth si sadla na kameň a otvorila prvé okienko. Pod viečkom našla obrázok jahňatka. Po ďalším bol anjel a po tretím ovečka. Potom nasledovali obrázky pastiera, ďalšej ovečky, svätého kráľa, ovečky, detského anielika a ďalšieho kráľa. Elizabeth videla, že sú to obrázky všetkých tých, ktorí sa pripojili k sprievodu pútnikov na dlhej ceste naprieč Európy. Ale kto je tá žena na veľkom obrázku? Srdečná vďaka, poďakovala sa. Práve naopak, zavrte hlavou, Quirinius. Musím ťa poopraviť, lebo ty mi určite nemusíš ďakovať. To ja sa musím poďakovať tebe i všetkým ostatným, že aj starý Ríman, ako ja, sa smiem pripojiť k vášmu svätému sprievodu, ktorý sa vybral tou správnou cestou do Betlehema. Veď nie ja, ale ty si sa ako prvá rozbehla za požehnaným jahňatkom, ktoré už jednoducho nevydržalo počúvať všetky tie reči o vianočných nákupoch v tomto veľkom chráme na kupolu. Dixie, Dixie, Dixie. Elizabeth zhliadla k Efirielovi a zasmiala sa. Neotvorila si však 12. okienko, upozornil anjel. Elizabeth teda otvorila aj 12. okienko a hľadela na zmenšeninu kalendára, ktorý práve držal v ruke, lebo aj v ňom bol obrázok plavovlasej ženy pred obrovskou chrámovou kupolou. Jozue udrel pastierskou palicou do kamenného cestného milníka. Do Betlehema, do Betlehema,